Takmer 150 žiakov z 26 škôl sa zúčastnilo už 12. ročníka Zlatej klapky. Ide o súťaž mladých tvorcov audiovizuálnych diel. Víťazov vyhlásili v Dome kultúry Zrkadlový háj. Celoslovenská súťaž Zlatá klapka v audiovizuálnej a multimediálnej tvorbe detí a mládeže pozná víťazov 12. ročníka. Vyhlasovateľom súťaže je Ministerstvo školstva a jej hlavným organizátorom je Základná umelecká škola Jána Albrechta. Po pár rokoch sa pridali aj stredné odborné školy, potom prišla pandémia, online vysielanie a teraz každým rokom je tých škôl, účastníkov a proste ten záujem je stále väčší a väčší, tak to nás veľmi teší. Na tomto podujatí sa spolupodieľa aj bratislavský magistrát. Táto oblasť je jedinečná v tom, že pomaly sa rozvíja. Vidíme, že každý rok sa prihlasuje stále viac a viac účastníkov a aj tie jednotlivé súťažné príspevky sú stále lepšie a kvalitnejšie a teda veľmi ma teší, že máme túto súťaž v Bratislave. A práve cenu primátora Bratislavy dostala Klára Ščevíková zo Základnej umeleckej školy Jána Albrechta za spravodajský príspevok Nechcené korytnačky. Proste tie korytnačky tam nemajú čo robiť a proste ľudia ich tam len tak vypustia, lebo neviem, si povedia, že už ju nechcem, alebo to moc narastlo a proste to vypustia. Nemalo by sa to robiť. Víťazom kategórie spravodajstva a publicistika od 15 do 19 rokov sa stal Arián Tahzib z Košického gymnázia Šrobárová. Ja som veľmi šťastný, popravde som to ani nečakal, ale som rád, lebo vyhral som aj minulý rok, aj tento rok, tak som rád, že ma to stále baví a že to našlo pochopenie v tejto súťaži moje vystúpenia, čiže som za to veľmi vďačný. V závere gala večera vyhlásili organizátori 13. ročník súťaže. To znamená, že mladí autori audiovizuálnej a multimediálnej tvorby môžu už odteraz pracovať na súťažných príspevkoch. Víťazov ďalšieho ročníka Zlatej klapky spoznáme o rok. Pre TVR Jaro Kurpel.